Dobre, ale my sa teraz ideme pozrieť do Incheby na jednu perfektnú výstavu, kde všetci tí, ktorí si zariadujú teraz svoje obydlia alebo ich možno rekonštruujú, nájdu skvelé tipy. A je tam aj Jožko Tučný, ale samozrejme, že tam nie je sám. Dobré ráno, Aťka. Už ideme. Krásne dobré ráno želáme. Aj my tu máme jablčka, ale nie o jablčkách sa budeme rozprávať, ale presne ako si spomínala, Janka, bude to o dizajne, bude to o nábytku a takýto moderný dizajn môže mať napríklad aj digestor, tak nie je to ten klasický, na ktorý sme my zvyknutí, ale musíme ísť s dobou aj v kuchyniach, aj o tých trendoch sa samozrejme porozprávame, pretože sme na výstave, ktorá sa venuje len nábytku, len trendom, len moderným kuchyňam a jednu tu takú aj máme a raňajkujeme spolu s našimi hostiami pani Vizárová, Martinka Sekulová. Dobré ráno. A ja by som sa hneď aj opýtala, keď sme pri týchto kuchyniach, keď vás môžem poprosiť, krásne, hladké, čisté, je to trend, je to požiadavka teraz už klientov, že chcú mať naozaj, ani tu nevidím úchytky a všetko je to také ako keby až vesmírne. No, je to rozdielne podľa klienta. Toto je skôr moderná kuchyňa, ktorá je vo vysokom lesku. Je to kombinácia úchytkovej s bezúchytkami, vrchné skrinky. Aha, to, aby sme nerušili dizajn, tak už sa to dá otvárať aj bez úchytiek. A chcem sa opýtať ten vysoký lesk, kto má malé deti. Viete, také tie capky. Pre nich máme variantu vo fólii, vo vysokom lesku, lebo to je troška odolnejšie, keď dieťa búcha koníkom alebo hrá sa v kuchyni pri mamičke, takže toto je skôr taký bombónik pre náročnejších. No a čo sú také tie klasické kuchyne, drevené, vyrezávané, tie už sú málo v požiadavkách, alebo chcú ľudia ešte aj takúto klasiku? Tak myslím si, že je to tak v zastúpení možno 30/70, klasika voči týmto moderným, ale stále ako je to tiež trendy a v budúcnosti, ako budúci rok, očakávame skôr nárast prírodných materiálov ako dreva do povrchov v kuchyni, kde bude v podstate aj pracovná doska, aj čela a boky skrinkoviny v jednom tóne a v drevenom dezajne. To znamená, že všetko sa bude meniť podľa trendov. A aké ďalšie trendy? Čo všetko budeme môcť na výstave vidieť? Okrem kuchyne, dúfam, že už si sa naraňajkovala. Ešte som to nestihla, ale chystám sa na to, tak sme na Moddome a už tí, ktorí sem chodievajú, poznajú, že tu nájdu nábytok do všetkých izieb, detské izby, nájdu tu aj doplnky, nájdu koberce, záclony, proste všetko, čo potrebujú pre krásne bývanie a nejaké vylepšenie dizajnu interiéru. No a samozrejme všetci, ktorí prídu, môžu sa aj poradiť s odborníkmi v prípade, že potrebujú riešiť nejaké atypické priestory, tak odborníci im poradia možno ako, môžu si to tu objednať, ale aj je možné nábytok na mieste kúpiť. Tak ak chystáte sa doma na prerábku, chcete mať novú kuchyňu, spálnu, detskú izbu, obývačku, čokoľvek, tak výstava vám všetko toto ponúkne aj s odborným výkladom. A my tu máme tiež jedného odborníka. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. A určite si spomínate na tie izby, ktoré prerábal Jožko u nás v Teleráne. Tu sú niektoré. A čo nám táto výstava k tomu, ako dopomôže k tým? Áno, ja sa tu snažím dnes k tým inšpiráciám a k tým nápadom, ktoré sme pre našich divákov vytvárali, nájsť aj realizácie, alebo teda konkrétne typy, alebo prvky, nábytky, doplnky, dekorácie. Proste budeme hľadať, budeme sa snažiť nájsť to vhodné pre nás a myslím si, že výber je dostatočne dobrý a veľký, takže uvidíme, čo sa nám podarí vyloviť z toho množstva. Aby si diváci nemysleli, že je to iba nakreslené, je to iba na papieri, že v skutočnosti niečo také neexistuje, tak teraz sa im budeme snažiť dokázať, že áno, existuje reálne, môžu si takúto izbu spraviť. Presne tak, áno. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ty zatiaľ môžeš teda po výstave pobehať, popozerať, čo všetko tu je a v ďalšom vstupe samozrejme vás pozveme do ďalšej výstavnej siene, ukážeme ďalšie zaujímavé prvky, aj takú jednu úžasnú vaňu. Určite sa oplatí vidieť, takže ostaňte s nami. Dobré ráno a dobrú chuť.